Ahojte, Mišo Reiter, magazín Touch It a top 8 vecí, ktoré mám na notebookoch najradšej. V tomto videu vám asi nebudem vysvetľovať to, že notebooky sa zmenili. Ó, aké múdre. Samozrejme, že sa zmenili. Tiež vám asi nebudem vysvetľovať to, že sú výkonnejšie a že máte väčšie disky. Samozrejme, že ich máte. Ale poviem vám o technológiách, ktoré mňa osobne zaujali. Vybral som teda top 8 vecí, ktoré ja považujem v notebookoch za taký prerod do novej éry. No keď už sme pri tej ére, pamätáte si, ako ste čakali dlhé rady pred tuzáčom? Ja sa nebudem hrať na historika, vlastne ani na polyhistorika, ja si to nepamätám. Ale situácia sa opakuje a keby ste si dneska chceli kúpiť notebook, lebo možno, že máte naň peniaze, tak si ho kúpiť nemôžete. Áno, reč je o RTX kartách, ktoré sú v notebookoch a tie sú momentálne nedostupné. Prečo? Lebo chcú hrať všetci hry. Tududú. Riť palovu. Všetci chcú ťažiť kryptomeny a vy sa tým pádom nemôžete zahrať. Poďme na prvý parameter. Tenkosť. Teraz nad tým rozmýšľam. Ak je toto tenkosť, tak toto sa volá hrubkosť. No v každom prípade je to niečo, čo sa zmenilo. Notebooky dnes máte podstatne tenšie a napríklad tento Lenovo Yoga 9i váži 1,35 kg. Nie je to veľa, zároveň ale to, že je notebook tenší, neznamená aj to, že bude veľmi ľahký. Samozrejme, hmotnosť sa znižuje, ale tieto dva parametre spolu úplne nesúvisia. Koniec koncov, týchto 1,35 kg držať v ruke ako tablet? Zaposilujete si. Notebooky sú ale tenšie a to vo všetkých sférach a tým myslím aj tie najlacnejšie notebooky. Nemusia byť ale super tenké, no máte v nich technológie, aké ste pred rokmi nemali. Čiže, aj keby notebook výrazne neschudol, stále je výkonnejší ako povedzme notebook, ktorý je 5 alebo 10 ročný. Keď nad tým teraz rozmýšľam, tak vlastne jednu vec v notebookoch nemáte. A nemáte v nej optickú mechaniku. Keď sa na to takto pozerám, nie je samotná optická mechanika hrubšia ako celý tento notebook? No a ešte ďalšia vec, nemáte v nej ani disketovú mechaniku. Napríklad môj prvý notebook, ktorý som si ja kúpil, tak už disketovú mechaniku nemal, ale ešte stále mal niečo takéto. Poďme na druhú vec a to sú otáčkové disky. Áno, stále ich v notebookoch vidíte, ale už je to čoraz menej. Našťastie, ďakujeme. Je to o tom, že keď ste si kedysi zapli notebook, mohli ste si ísť urobiť kávu, alebo aj vykonať potrebu, no skrátka, všetko dlho trvalo. Proste kancelársky počítač potreboval byť svižnejší. Cena SSD diskov postupne klesala, no a tak začali vytláčať tie klasické otáčkové disky. Za mňa, ak by som si mohol vybrať, tak otáčkový disk je dobrý mať ho ako externý disk. Pripojte si k počítaču a môžete nám dávať množstvo dát, samozrejme najlepšia pomer cena za gigabajt uložených dát. Ak by som si mal vyberať teda do počítača, tak radšej zvolím 256 GB SSD disk, ako by som v ňom mal mať 1 TB, čiže 1000 GB disk otáčkový. Prihlasovanie bez hesla, len s priložením prsta, infrakamera a čítačka otlačkov prstov, to je perfektná vec. Kedysi bolo po čítačke treba prejsť prstom, teraz ho stačí len priložiť, presne tak, ako to robíte pri smartfónoch. Mne sa toto naozaj páči a hromžím, keď mi čítačka nechce rozpoznať otlačok a musím zadávať PIN kód. Infrakamera je čoraz viac rozšíreným prvkom a notebooky vás prihlásia už len tým, že sa k nemu priblížite. Niektorí výrobcovia to tak vyšperkovali, že stačí, keď k notebooku prídete, snímač priblíženia vás rozpozná, minimálne teda, že je nejaký pohyb, zapne infrakameru, no ak ste to vy, tak vás prihlási. No a keď sa od počítača zdvihnete, zistí, že už tam nie ste, tak vám uzamkne systém. Perfektná vec, na toto si naozaj rýchlo zvyknete. Štvrtá vec. Display. Áno, poviete si, že display, veď display to má, no dá sa to vyklopiť, čo je na tom také? Pamätníci možno ešte zažili TN displeje. No to sú tie veľmi staré displeje, kde ste museli hľadať kompromis medzi tým, že ako veľmi svetlú ste chceli mať hornú a spodnú časť, lebo to podsvietenie nebolo úplne rovnomerné a mnohí si to naozaj pamätáme. Ďalšia vec, ktorú ste možno zažili, a to práve sa týka tých TN displejov, ale možno aj skorých IPS displejov, že mali pomalšiu odozvu. Čiže, ak ste pohli myšou, pomaly ste videli jeho stopu. Ja viem, že vo Windowse taká funkcia je, ale toto ste videli aj bez toho, aby ste si túto funkciu museli zapnúť. No dobré, a čo sa teda zmenilo? No tak zmenilo sa to, že tu máte kvalitnejšie IPS displeje, tie majú väčší pozorovací uhol, čiže už nemusíte nejako vyhýbať vekom, prispôsobovať sa tomu a keď notebook sklopíte, tak na obraze neuvidíte nič. Teraz sa môžete na obraz pozerať takmer z ktoréhokoľvek uhlu. Druhá vec je aj to, že tu máte Super AMOLED displeje, to je technologická špička, tie farby sú úžasné a je to perfektné. No a ešte jedna vec predsa len, ktorá sa zmenila v tomto svete, a to je 4K. Za mňa je 4K
Celkom dobrá vec, ale myslím si, že za to ešte nemusíte nejako veľmi priplácať. Myslím si, že 4K na 13-palcových displejoch alebo na 14-palcových displejoch ako v tomto prípade, nechcem to nazvať úplný nezmysel, ale je to asi niečo také, poviete si, dobrý, vypadá to hezky. Super, ale musíte za to zbytočne veľa platiť a aj tak si musíte tie prvky zväčšiť, lebo na displeji nič neuvidíte. 4K displej má podľa mňa zmysel, keď máte 15,6-palcový notebook, vtedy áno. Zatiaľ je to len taká fancy hračka. Poďme na ďalšiu vec, ktorá sa mne veľmi páči a za tie roky nedá sa povedať, že by sa veľmi zmenila, ale máte ju tam častejšie. A je to konkrétne toto. Teda nemyslím tým klávesnicu tam máte, tu chceme, aj sme ju mali, ale máte ju podsvietenú. A to je parádna vec, pretože podsvietená klávesnica, mnohí vám budú hovoriť o tom, že môžete pracovať, keď je večer a nebudete tam musieť svietiť nikde a budete to mať všetko podsvietené. Výhoda podsvietenej klávesnice je v tom, že vy ju môžete používať aj cez deň, alebo keď budete mať šero, alebo keď bude umelé osvetlenie. Tie klávesy budú oveľa lepšie vidieť, hoci sa nebude javiť, že priamo svietia. O podsvietenej klávesnici toho asi nepotrebujete odo mňa veľa počuť. Niektoré notebooky majú jednostupňové, dvojstupňové, napríklad Asus má trojstupňové podsvietenie, takže si ho viete veľmi pekne vystupňovať. Je to pekná vec. V každom prípade, keby som sa ja mohol rozhodovať, čo nie vždy mám tú možnosť, tak ja by som aj 1 GHz procesora frekvencie vymenil za podsvietenú klávesnicu. No a mám ešte pre vás jeden tip v súvislosti s klávesnicou. Ak vám bude priveľmi zhasínať, môžete to zmeniť zväčša v BIOSe. Napríklad notebooky od HP majú kratší časový interval a vy jednoducho môžete povoliť, že ak teda z klávesnice svieti, tak jej nebude plynúť 30-sekundový alebo minútový interval, kým zase zhasne, pokým na nej budete písať. No a keď už sme pri tej klávesnici, tak doslova pod klávesnicou ešte zostaneme a tam je touchpad. Práve toto je vec, ktorá sa za tie časy menila, nie že by sa nám tam zrazu nejako objavila, ale poznáte to sami. Tá šupacia podložka, s ktorou máte ovládať kurzor myši, no aj tak si každý radšej pripojíme externú myš. Je to niečo, čo celkom dobre funguje, dá sa to použiť, ale poznáte to, kedysi 10 rokov dozadu priložili ste tam prst, odskakoval vám kurzor myši, no nebolo to úplne to najlepšie. Dneska sú pokryté ochranným sklom, dotyková plocha sa výrazne zlepšila a niektoré sú tzv. Virtuálne. Napríklad na tomto notebooku Lenovo Yoga 9i, ktorý má touchpad zaliatý v jednej úrovni s opierkou na dlane, čiže takmer ho nevidno, ale pocítite ho. Už na začiatku videa som hovoril o tom, že toto video nebude o tom, že zmenil sa výkon notebookov. Ó bože, tak na toto ste čakali. Samozrejme, výkon sa zmenil, pretože ubehla nejaká doba, máme tu nové procesory od Intelu, od AMD, zmenila sa aj grafická karta a toto je práve to najlepšie, čo je, najmä vo svete hráčov. Čiže, ak si dneska chcete zahrať hry, nemusíte to robiť ako ja, že do integrovanej grafiky napeckujete nejakú 10 rokov starú hru. Ja to takto robím, lebo som občasný hráč. Ale vy, ak chcete hrať tie najnovšie hry, tak si nemusíte kupovať stolný počítač a vystačí vám notebook. Áno, nebude možno takto tenký, ale stále je to o tom, že máte notebook. Už nemusíte mať veľkú skriňu, ktorá žerie neviem koľko energie a hučí. Skrátka, máte hry so sebou. Ďalšia vec, ktorá sa mne veľmi páči a postupne sa k nej dostávame, sú napájacie konektory. Áno, toto je večný problém. Vy proste si kúpite nejaký notebook. Samozrejme, túto značku máte jediný, široko ďaleko, takže ťažko vám niekto požičia napájací kábel, ak si ho zabudnete. Pamätáte si tú situáciu, keď sme nabíjali takto mobilné telefóny? Nuž, niekto mal Sony Ericsson, niekto mal Nokia. Smola, bolo treba vydržať. No a toto je ten istý prípad. Teraz sa ale dostávame k tomu, že vy môžete nabíjať notebooky cez USB-C. Nie všetky, nie vždy, treba si dať na to pozor, lebo USB-C nemá úplne jednotný štandard, respektíve ho má, ale musíte si dať pozor na to, či podporuje aj takúto funkciu a či sa dá nabíjať. Niekedy môžete nabíjať notebook cez konektor, ktorý má pridelený výrobcom a máte k nemu aj adaptér, no ale keď si ho zabudnete a máte USB-C, tak si poprosíte niekoho, kto má dostatočne výkonnú nabíjačku, napríklad od smartfónu a vystačíte aj s 50W nabíjačkou, ktorou nabíja telefón. No a sme takmer na konci. A myslím, že teraz je ten správny čas povedať si, čo sa takmer vôbec nezmenilo vo svete notebookov. Poznáte to sami, je to podobné ako s nejakou stretávkou. Stretnete sa spolužiaci a máte pocit, že zastal čas. Rovnaké vtipy, rovnaké oslovenie priezviskom alebo poznáte to sami. Aj vo svete notebookov sú veci, ktoré sa buď vôbec nezmenili, alebo sa zmenili len veľmi málo. Ktoré sú to? No ja to vidím asi tak, že zostal nám zvuk. Čiže reproduktory tu síce máte, hrajú trošku lepšie, ale reálne sa dostanete k tomu, že potrebujete ten audio konektor alebo ten Bluetooth na to, aby ste tam pripojili externý reproduktor. Ďalší bod, ktorý vás možno ani tak neprekvapí, ale stále je to notebook.
Nemáme tu nejaké veľké zariadenia, nemáme tu možno niečo, čo zrolujeme do nejakého papierika, poznáte to, listočky lásky. Toto ešte stále nie je, aj keď ohybné displeje tu máme. No, vo výsledku je to klasická škatulka, je to notebook, má to displej, má to klávesnicu, niekedy sa to dá oddeliť, ale tento koncept tu zostal a myslím si, že na ňom asi nebude treba nič meniť, takže som rád, že niektoré veci sa nemenia. No a poďme do tretice na vec, ktorá sa buď nezmenila vôbec, alebo len veľmi málo, alebo je pravda niekde asi uprostred a to je výdrž na batériu. Čiže, dneska vám notebook vydrží 5 hodín, ale to mám vydržal aj pred 10 rokmi. Tak kde je teda tá pravda? No faktom je, že máte podstatne výkonnejší notebook dneska, takže áno, keď sa na to pozrieme z toho celkového pohľadu, tak výdrž sa predlžila, pretože máte oveľa väčší výkon procesora, alebo pamäti, alebo grafickej karty a stále vám vydrží tých 5 hodín, čo v minulosti nebolo reálne, minimálne nie pri takomto výkone. Avšak chceli by sme niekedy dlhšiu výdrž. Možno keď pozeráte stránky výrobcov, tak sa tam chvália o nejakých 17 hodinách. 17 hodín? Ja som rád, keď mi notebook vydrží 5. No keď vydrží 7, tak si poviem dobre, niektoré notebooky vydržia aj 10 hodín, ale 17, tam sme sa podľa mňa ešte nedostali. No a máme tu ozajstný záver, takže toto boli technológie, ktoré ja považujem za najviac meniace sa v posledných rokoch. Dajte mi vedieť do komentára, ktoré vlastnosti alebo veci vyžadujete od notebookov vy, ktoré vás potešili, ktoré zmeny vás možno sklamali. A nezabudnite, odoberajte náš kanál, lajkujte a ja sa s vami lúčim niekedy opäť. Dovidenia.